Zdravím vás všetkých. Táto prednáška bola pripravená pre členov občianskeho združenia Nova Akropolis a zaoberá sa jednou z najhlbších otázok, ktorá sprevádza ľudstvo od nepamäti. Existuje život po smrti? Na úvod som sa rozhodol pristupovať k tejto téme z perspektívy, ktorá sa snaží kombinovať vedecký prístup širšími úvahami, zameranými predovšetkým na ľudí, ktorí sú voči týmto otázkam skeptickí. Cieľom je predstaviť niektoré empirické dôkazy a vedecké teórie, ktoré sa zaoberajú možnosťou, že vedomie môže existovať nezávisle od mozgu. Ako vidíte na obrázku uprostred tejto snímky, záujem o túto tému nie je nový. V priebehu histórie existovali nespočetné správy o zážitkoch blízkych smrti alebo spomienkach na minulé životy. Klasickým príkladom je obraz Hieronima Boša z roku 1490 Vzostup požehnaných, ktorý zrejme zobrazuje tunel svetla veľmi podobný tomu, aký je opísaný v mnohých z týchto zážitkov. V súčasnosti sa o tejto témy zaujíma aj veda. V roku 2022 skupina výskumníkov z Brazílskej univerzity vydala knihu s názvom Veda o živote po smrti, v ktorej odvážne skúmajú túto možnosť. Dnes vám predstavím svoj osobný názor z metafyzického hľadiska a položím otázku. Môže byť vedomie základom reality? Na záver tejto prednášky Gabriela porozpráva o úlohe epigenetiky v transgeneračných spomienkach a o koncepcii fyzickej smrti prostredníctvom rituálov a symboliky, ktoré sa v priebehu času prejavili v niektorých predhispánskych kultúrach. Empirické dôkazy. Teraz si prejdime 3 hlavné línie empirických dôkazov súvisiacich s touto témou, ktoré sú všetky zdokumentované v knihe, ktorú som spomínal skôr. Zážitky z blízkosti smrti, médiumstvo a spomienky na minulé životy alebo reinkarnáciu. Skúsenosti blízkosti smrti, NDE, Near Death Experiences v angličtine. Jedno z najstarších známych správ o skúsenosti blízkosti smrti pochádza od filozofa Platóna, ktorý ju opísal vo svojom rozprávaní o mýte o R, napísanom okolo roku 400 pred naším letopočtom. V tomto texte opisuje cestu mimo tela, tunel svetla, prehľad života a následnú reinkarnáciu. Tieto prvky sa prekvapivo zhodujú so vzormi opísanými tisíckami ľudí, ktorí dnes prežili NDE. V 19. storočí sa začali formálne zbierať svedectvá o týchto zážitkoch, ale až v roku 1975 americký psychiater Raymond Moody poprvýkrát použil termín zážitok blízkosti smrti vo svojej knihe Life After Life, ktorá získala veľký medzinárodný úspech. V rokoch 2014 a 2023 lekár Sam Parnia viedol intenzívnej starostlivosti štúdiu AWARE, Awareness During Resuscitation v angličtine, do ktorej sa zapojilo 35 lekárov a 25 nemocníc v Spojených štátoch a vo Veľkej Británii. V rámci štúdie bolo zaznamenaných mnoho prípadov, v ktorých pacienti zostali pri vedomí počas prvých 20 až 40 minút po zástave srdca. Počas tohto obdobia boli zaznamenané mozgové vlnovie vzory, alfa, zeta a delta, spojené so stavmi vedomého vnímania. Vďaka týmto zisteniam boli vytvorené medzinárodné usmernenia pre štúdium NDE a Sam Parnia navrhol používať termín spomienkové zážitky smrti, aby sa odlíšili od jednoduchých halucinácií. V popisoch NDE sa opakujú tieto vzory. Pocit opustenia fyzického tela. Prechod do iného prostredia, často opisovaného ako tunel alebo svetelný priestor. Panoramický a reflexívny pohľad na život. Pocit návratu domov. Rozhodnutie vrátiť sa do pozemského života zvyčajne na základe slobodnej vôle. Parnia naznačuje, že mozog by mohol fungovať ako akýsi filter alebo receptor hypervedomia. Vedomie, ktoré nie je lokalizované vo fyzickom tele. Táto myšlienka spochybľuje dominantný materialistický paradigmu, ktorý tvrdí, že vedomie je výlučne produktom mozgu. Neurovedci pod vedením Charloty Martialovej vyjadrili kritiku tejto hypotézy, ale debata zostáva otvorená. Mediumita. Druhá línia empirických dôkazov pochádza z médiumstva, teda z údajnej schopnosti niektorých ľudí prenášať správy od zosnulých bytostí. Na západe sa tento fenomén začal systematicky skúmať v polovici 19. storočia vďaka Alanovi Kardeckovi, pseudonymu francúzskeho pedagóga Hippolyta Léona Denisarda. Kardec nebol médium, ale zhromaždil správy prenášané prostredníctvom techniky psychografie a publikoval ich v niekoľkých knihách, napríklad v knihe Kniha duchov, z ktorej vznikla doktrína spiritizmus. Ďalšou dôležitou postavou je Chico Xavier, brazílsky médium, ktoré sa stalo vo svojej krajine veľmi populárnym a jedna z jeho kníh bola spracovaná vo filme No Solar a Náš domov. Xavier napísal viac ako 400 kníh,
ktorému údajne nadiktovali duchovné bytosti. Z vedeckého hľadiska viedol taliansky výskumník Patrizio Tresoldi štúdie analyzujúce validity informácií sprostredkovaných médiami. V jeho najnovšom výskume, publikovanom v roku 2023, bolo zhromaždených a analyzovaných 100 mediumistických čítaní od 25 rôznych ľudí. Pomocou prísnych štatistických metód Tresoldi zistil významné odchýlky od náhody, čo naznačuje, že získané informácie nemôžno ľahko vysvetliť odhadmi alebo psychologickými trikmi. Podľa slov samotnej štúdie, výsledky podporujú hypotézu, že v mnohých prípadoch môže byť zdrojom informácií zosnulá osoba. Hoci pôvod informácií ešte nebol jednoznačne preukázaný, nahromadené dôkazy vyvolávajú otázky o hraniciach ľudského myslenia a možnosti komunikácie po smrti. Spomienky na minulé životy, reinkarnácia. Tretia línia dôkazov sa týka spontánnych spomienok na minulé životy, najmä u detí. Psychiater Ian Stevenson z University of Virginia počas svojej kariéry preskúmal viac ako 2000 prípadov. V roku 1967 publikoval 20 prípadov naznačujúcich reinkarnáciu, knihu, ktorá znamenala míľnik v štúdiu tohto fenoménu. Stevenson uplatňoval prísne kritériá na zdokumentovanie prípadov a hľadal overiteľné zhody medzi spomienkami dieťaťa a životom údajne zosnulej osoby. Jedným z najzáhadnejších prípadov bol prípad Sumitry, indická žena, ktorá po 45 minútach smrti sa prebudila a začala hovoriť a správať sa ako Shiva Tripathi, mladá žena, ktorá zomrela 2 mesiace predtým. Sumitra tvrdila, že je Shiva a jej vyjadrenia boli v súlade s faktami známymi rodine zosnulej. Prípad zdokumentoval Stevenson, ďalší indický výskumník, a v roku 1992 o ňom informovala vysielaca spoločnosť BBC. Zaujímavé je, že Sumitra zomrela v roku 1998 a nikdy nezískala späť svoju pôvodnú osobnosť. Prípady ako tento naznačujú, že osobná identita a pamäť nie sú nevyhnutne spojené výlučne s mozgom. V súčasnosti pokračuje v Stevensonovej práci výskumník Jim Tucker, tiež z University of Virginia. Vykonal metaanalýzy a výskumy nových prípadov po celom svete. Jeden zvlášť relevantný prípad sa stal v Brazílii. Dieťa narodené v roku 2013 začalo vykazovať podrobné spomienky na život svojho strýka, ktorý zomrel v roku 1994. Dieťa nielenže malo presné vedomosti o jeho živote, ale narodilo sa aj s materským znamienkom na lebke, ktoré zodpovedalo strelnej rane, ktorá spôsobila smrť jeho strýka. Tento prípad spreskúmal Tucker. Tento typ dôkazov vyvoláva hlboké otázky. Ako je možné, že pamäť alebo identita pretrvávajú po fyzickej smrti? Mohlo by existovať nejaké prenesenie alebo kontinuita, ktorá presahuje mozog? Výskumníci ako Parnia, Stevenson a Tucker nemajú jednotnú hypotézu, ktorá by vysvetľovala všetky prípady, ale nahromadenie dôkazov naznačuje, že ďalšie vyšetrovanie stojí za to. Hoci to zatiaľ nemôžeme definitívne dokázať, tieto skúsenosti spochybňujú redukcionistický pohľad, že vedomie je iba vedľajším produktom mozgu. Vedecké hypotézy. Teraz, keď sme preskúmali niektoré empirické dôkazy, je dôležité položiť si otázku. Čo hovorí veda o vedomí? Aké teórie existujú na vysvetlenie jeho pôvodu, vlastností a možnej jeho následnej existencie po smrti? Teórie vedomia. Existuje mnoho vedeckých a filozofických teórií o vedomí. Jednu z najkomplexnejších kompilácií zostavil Robert Lawrence Kuhn, ktorého možno poznáte z jeho kanálu na YouTube Closer to Truth. Vo svojich rozhovoroch a publikáciách zhromaždil desiatky vysvetlení z vedeckej aj filozofickej oblasti. V rámci tejto rozmanitosti môžeme teórie klasifikovať do rôznych skupín. Materialistické teórie, neredukčné fyzikálne teórie, kvantové teórie, integrované informačné teórie, panpsychistické prístupy, dualistické prístupy, idealistické prístupy, teórie založené na zmenených stavoch vedomia a ďalšie. V tejto prezentácii sa chcem zamerať na 4 teórie, ktoré sa odkláňajú od klasického materializmu, ktorý je založený na myšlienke, že neuróny sú jedinými prvkami zodpovednými za vedomie a že všetky mentálne javy musia byť vysvetlené výlučne mozgom. 4 teórie, ktoré si prejdeme, navrhujú, že vedomie nemusí nevyhnutne závisieť od mozgu a mohlo by otvoriť dvere k svojej existencii aj po smrti. Jednou z hlavných víziev materializmu bolo vysvetlenie subjektívneho aspektu skúsenosti. To viedlo k vzniku tzv. Ťažkého problému vedomia, ktorý sformuloval filozof David Chalmers v roku 1996. Chalmers rozlišuje medzi ľahkými problémami, ako je identifikácia neurónových korelátov pozornosti, pamäti alebo jazyka, ktoré už rieši kognitívna neuroveda,
a ťažkým problémom, ktorý sa týka samotnej vedomej skúsenosti. Prečo cítime? Ako vzniká subjektívna kvalita videnia farby, vôni kvetu alebo pocitu lásky? Neurovedci nevysvetľujú, aké to je mať skúsenosť. Tento fenomenologický problém nazývame kválie a naďalej zostáva bez uspokojivej odpovede. Teória orchestrovaného objektívneho redukcionizmu. V roku 1989 fyzik Roger Penrose, nositeľ Nobelovej ceny, navrhol, že určité aspekty vedomia, ako je slobodná vôľa, hlboké porozumenie a kvália, môžu byť nevypočítateľné, to znamená nemožné replikovať pomocou algoritmov alebo strojov. Penrose sa opieral o Gödelovú vetu o nedokonalej úplnosti, aby dokázal, že existujú matematické pravdy, ktoré formálne systémy nemôžu dokázať sami o sebe, čo naznačuje, že ľudské myslenie zahŕňa viac než len logické výpočty. Spolu so anesteziológom Stuartom Hameroffom vyvinul teóriu známu ako ORCH-R, orchestrová objektívna redukcia. Táto hypotéza tvrdí, že vedomie vzniká z kolapsu kvantových stavov v mikrotubuloch, ktoré sú proteínmi nachádzajúcimi sa vo vnútri neurónov. Podľa tohto pohľadu by mikrotubuly mohli udržiavať stavy kvantovej superpozície a ich kolaps by generoval akési predvedomé udalosti. Milióny týchto udalostí by viedli k vzniku koherentného vedomia. Hameroff navrhol, že elektromagnetické polia generované neurónmi by mohli rezonovať s týmito mikrotubulami a zosilňovať kvantové efekty. Hoci je táto teória kontroverzná, existujú štúdie, ktoré podporujú možnosť kvantových rezonancií v proteínoch, a to aj na úrovni aminokyselinových kruhov. Zaujímavým faktom je, že nedávne štúdie v oblasti biológie ukázali, že jednobunkové organizmy, ktoré nemajú nervový systém, môžu prejavovať správanie, ktoré naznačuje slobodnú vôľu alebo nejaký druh predvedomia. Z tradičného materialistického hľadiska je to ťažké vysvetliť, ale dalo by sa to lepšie pochopiť, ak by sme predpokladali, že mikrotubuly alebo iné intracelulárne štruktúry hrajú základnú úlohu vo vedomí. Ďalšou alternatívnou teóriou na vysvetlenie týchto javov je kvantový informačný panpsychizmus, ktorý navrhli fyzici Federico Fagin a Jacopo d'Ariano. Fagin, ako stojí za to pripomenúť, bol jedným z vynálezcov prvého mikroprocesora a pracoval na vývoji umelej inteligencie v Silicon Valley. Títo výskumníci navrhujú, že vedomie nie je spojené s kolapsom vlnových funkcií, ako v teórii Penrose a Hameroffa, ale s kvantovým prepletením. Inými slovami, vedomie nevzniká v dôsledku konkrétnej udalosti kolapsu, ale skôr v dôsledku hlbokých vzťahov medzi prepletenými kvantovými stavmi. Treba spomenúť, že kvantová prepletenosť je jav, pri ktorom sú dve kvantové častice prepojené takým spôsobom, že bez ohľadu na vzdialenosť medzi nimi, to, čo sa stane jednej, okamžite ovplyvní druhu. Je to, ako keby zdieľali tú istú realitu mimo priestoru. Zavádzajú pojem čisté kvantové stavy ako reprezentácie kvália, základných jednotiek subjektívnej skúsenosti. Napríklad kvália smeru by mohla byť prepletená z kvália farby, aby vytvorila komplexnejšiu a výraznejšiu skúsenosť, ako je hviezda na obrázku. Toto prepletenie je podľa nich základom vedomia. Model, ktorý navrhujú, bol dokonca prepojený so štúdiami o kvantovom počítaní a mozgu a ponúka matematický spôsob prístupu k problému kompozície v panpsychizme. Ako sa jednoduché skúsenosti sčítujú, aby vytvorili jednotnú vedomú skúsenosť. Kombináciou svojho návrhu s aspektami teórie Penrose-Hameroff, Fagin a d'Ariano predložili podnetnú myšlienku, že vedomie je základnou vlastnosťou vesmíru, prítomnou v rôznej miere vo všetkej hmote a organizovanou špeciálnym spôsobom v komplexných biologických štruktúrach, ako je mozog. Tieto teórie, hoci v mnohých ohľadoch stále špekulatívne, otvárajú fascinujúce možnosti. Všetky sa zhodujú v jednom bode. Vedomie nie je redukovateľné výlučne na nervovú činnosť a ak teda vedomie môže existovať bez striktnej závislosti od mozgu, mohlo by pokračovať aj po fyzickej smrti.
V ďalšej časti prezentácie uvidíme, ako sa tieto hypotézy dajú integrovať do širšej metafyzickej vízie a ako by sme mohli zvážiť možnosť, že vedomie je samo o sebe základom reality. Vedomie ako základ reality. Teraz prichádzame k tretej časti tejto prezentácie, kde navrhujem možné riešenie problému vedomia. Nájsť substrát, kde môže existovať nezávisle od mozgu. Na tento účel predstavím dve teórie, ktoré považujem za obzvlášť relevantné. Prvá je synergetická teória Jacoba Greenberga, ktorá navrhuje existenciu siete alebo mriežky. Niečoho analogického k tzv. Akášickým záznamom východného mysticizmu ako konečného základu vedomia. Greenberg postuloval, že táto mriežka je základným polom, kde sa zaznamenávajú a štruktúrujú všetky skúsenosti. Druhá teoretická línia, ktorú zahrniem, sa týka úrovní vedomia, myšlienky, ktorú vyvinuli Greenberg aj filozof Ken Wilber. Na konci 70. rokov Wilber navrhol integráciu západnej psychológie a východných duchovných tradícií. To viedlo ku vzniku jeho modelu vedomia s predosobnou, osobnou a transpersonálnou úrovnou. Tento model zahrnie nielen buddhizmus a hinduizmus, ale aj mystické tradície judaizmu a kresťanstva. Greenberg už v 80. rokoch navrhol, že aspekty vedomia by mohli mať kvantovú základňu. Hoci nenavrhol presný fyzikálny mechanizmus, spomenul, že mozgové vlny zaznamenávajú skúsenosti v mriežke prostredníctvom deformácií. Túto maticu vedomia umiestnil na Planckovú škálu, dolnú hranicu známeho časopriestoru. Model vedomia. Integráciou návrhov Greenberga a Wilbera a pridaním prvkov od fyzika Federika Fagina je možné vytvoriť koncepčný model s tromi priestormi. Fyzický priestor, kde sa vyvíjajú hmotné štruktúry, atómy, molekuly, bunky, organizmy. Priestor vedomia, kde sa nachádza pôvodný zdroj vedomia, akási univerzálna pamäť alebo akašické pole. Informačný priestor, kde sa informácie vyvíjajú v rastúcich úrovniach zložitosti. Tu sa vyvíjajú tzv. Protoega, ega a transega, ktoré opisuje Wilber. Tento model naznačuje, že keď fyzické telo zomrie, informácie, ktoré tvoria naše vedomie, nezaniknú, ale zostanú zachované. A nielen to. Tieto informácie sa môžu prepojiť alebo rezonovať s inými entitami, ktoré zdieľajú podobný evolučný stav. To viedlo k myšlienke, že po smrti by vedomie mohlo prejsť do iných úrovní existencie. V mnohých židovsko-kresťanských tradíciách sa tieto úrovne nazývajú peklo, očistec alebo nebo. V skutočnosti by sa mohli chápať ako vrstvy alebo dimenzie existencie usporiadané podľa rôznych frekvencií. Taliansky psychológ Patrizio Tresoldi vyvinul modely založené na umelej inteligencii na analýzu svedectiev médiov a ľudí, ktorí mali mimotelové zážitky. Jeho záverom je, že život po smrti by mohol pozostávať z viacerých úrovní reality s vlastnými koherentnými a dynamickými štruktúrami, ako si to predstavoval Dante vo svojej božskej komédii, ktorá je znázornená na obrázku. Hypotéza protónového substrátu. Moja metafyzická téza teda je, že vedomie nie je len niečo, čo vlastníme, ale je samotným základom reality. Táto myšlienka bola podrobnejšie rozvinutá v článku, ktorý som publikoval na platforme Phil Papers, kde integrujem teórie, ktoré sme videli, Penrose-Hameroffovú, Faginovú, Greenbergovú a ďalšie. Pokiaľ ide o Penroseovú teóriu a tiež z Greenbergovho pohľadu, navrhujem, že nie je potrebné uchýliť sa k takým špekulatívnym mierkam, ako je Plancková škála, aby sme pochopili, kde vedomie vzniká a kde je uložené. Konkrétne navrhujem, že protón, ktorý existuje v jadre atómov, by mohol byť tým univerzálnym fyzikálnym substrátom, kde sú zakódované vedomé informácie. Nezabúdajme, že protón je najstabilnejšia častica vo vesmíre. Skladá sa z 3 kvarkov, 2 skladným nábojom up a 1 s záporným nábojom down. Z môjho pohľadu by tieto kvarky mohli byť fyzickým priestorom, kde je uložené prakticky nekonečné množstvo informácií. Rovnako ako Greenberg hovoril o štruktúre a duchovných tradíciách akašických záznamov, navrhujem, že protón by mohol byť fyzickým ekvivalentom tejto univerzálnej pamäti. Je priamo pod našimi nosmi, prítomný v každom atóme, v každom kúte vesmíru. Nie je to len častica, ale všade prítomné kvantové pole. Dnes stále úplne nerozumieme kvantovej chromodynamike, teórii, ktorá študuje interakcie medzi kvarkmi a gluónmi vnútri protónov a neutrónov. Súčasná matematika nestačí na úplné opísanie tejto dynamiky.
Sľubným smerom výskumu je teória strún, a najmä tzv. ADS-CFT korešpondencia, ktorá spája antidesiterov časopriestor a konformnú kvantovú teóriu pola. Navrhuje, že náš trojrozmerný vesmír môže byť zakódovaný na dvojrozmernej ploche na hranici priestoru, ako je znázornené na obrázku. Tento holografický model naznačuje, že každý bod v priestore obsahuje všetky informácie vo vesmíre. Tento pohľad získal na popularite vďaka nedávnym štúdiám o kvantovej prepletenosti, kde sa navrhlo, že prepletené kubity, jednotky kvantovej informácie, sú tým, čo doslova vytvára priestor-čas. Čím väčšia je prepletenosť, tým viac priestoru sa vytvára. Ak sa táto prepletenosť preruší, priestor zmizne. Inými slovami, kvantová prepletenosť by bola mechanizmom, ktorým vzniká vesmír, ktorý vnímame. Moja hypotéza je, že vedomie, keď vzniká v mozgu, impregnuje informácie v protónovom substráte, takže vedomie by nebolo obmedzené na mozog, ale distribuované po celom kozme, nelokálnym, to je všade prítomným spôsobom. V tomto kontexte by náš mozog, ako povedal Grimberg, mohol kódovať skúsenosti v tomto fundamentálnom kvantovom poli, ktoré nazývam protónový substrát. Nakoniec tu predstavujem ekvivalenciu medzi modelom vedomia, naľavo, a holografickým modelom napravo. Fyzický priestor, v ktorom sa štruktúry vyvíjajú, zodpovedá trojrozmernému priestoru, ktorý všetci vnímame. Priestor vedomia v strede, ako navrhujem, zodpovedá protónovému substrátu, rovnakému, aký opisuje Grimbergova mriežka alebo akášický záznam v ezoterických tradíciách. Tu by sa uchovávali informácie ako identita a spomienky. Informačný priestor zodpovedá holografickému hyperpriestoru, zobrazenému svetlomodrou farbou, v ktorom sa informácie obsiahnuté v priestore vedomia projektujú a vytvárajú alternatívne reality, ako sú lucidné sny, astrálne cesty alebo zážitky blízke smrti. Keď telo zomrie, vedomie by sa v tejto realite premietlo do rôznych hierarchických úrovní v závislosti od stupňa evolúcie jednotlivca. Záver. Na záver, vedecké dôkazy, ktoré sme preskúmali, zážitky z blízkosti smrti, médiumstvo, reinkarnácia, nedokazujú definitívne, ale silne naznačujú, že vedomie mohlo prežiť fyzické telo. Okrem toho, niekoľko moderných teórií už skúma možnosť, že vedomie nie je produktom mozgu, ale skôr základnou entitou vesmíru, možno ešte základnejšou ako hmota alebo časopriestor. Z tohto pohľadu by smrť nebola absolútnym koncom, ale skôr prechodom na iné úrovne existencie. A bod spojenia medzi týmito realitami by mohlo spočívať v niečom tak základnom a všade prítomnom ako protón, nie ako jednoduchá častica, ale ako univerzálne kvantové pole, rozhranie medzi dimenziami, akýsi holografický uzol, kde sa zaznamenávajú a ukladajú vedomé informácie. Toto pole, ktoré preniká celým priestorom časom, by mohlo byť prostredím, kde naše vedomie pokračuje, transformuje sa alebo sa opäť integruje do širšej reality. Ďakujem vám za pozornosť.